Môžeme? Dámy a páni, prvé zasadnutie Hospodárskej a sociálnej rady Slovenskej republiky v tomto volebnom období sa skončilo. Tak dovolte, aby sme vás po jeho skončení informovali o prvých záveroch. Poprvé, čo chcem povedať, je politická poznámka. Dámy a páni, potvrdilo sa to, čo sme avizovali už na začiatku tohto roka, keď sme tvrdili, že rozhodnutie odsunúť predčasné voľby až na september bude problém predovšetkým z pohľadu prípravy štátneho rozpočtu. Už tedy sme upozorňovali, že nová vláda sa takto dostane pod časový tlak, pod ktorým bude musieť nový štátny rozpočet na budúci rok pripravovať. Viete dobre, že bývalá vládna koalícia rozhodla o tom, že predčasné voľby sa budú konať až 30. septembra, teda až 10 mesiacov po pade vlády. Pôvodne aj pani prezidentka s nami súhlasila, že musia sa predčasné voľby konať v prvej polovici tohto roka, práve kvôli tomu, aby nová vláda mala dostatok času na prípravu rozpočtu. Bohužiaľ, aj pani prezidentka následne zmenila názor a aj svojimi krokmi umožnila, aby sa teda voľby konali až 30. septembra. Napriek týmto tesným termínom som ja osobne ako predseda Hospodárskej a sociálnej rady, ako aj moji kolegovia z vlády, urobili maximum preto, aby návrh zákona o štátnom rozpočte bol ešte predtým, než o ňom rozhodne vláda, prerokovaný na tripartite. A to sa práve udialo dnes. Viem, že všetko sa dialo pod časovým stresom, ale chceli sme aj takto vyslať signál spolu s mojimi kolegami vo vláde, že nám záleží na dobrom a funkčnom sociálnom dialogu. A preto opakujem ešte predtým, než vláda rozhodne o návrhu zákona o štátnom rozpočte, ho mohla, aj keď pod časovým stresom, prerokovať tripartita. Môžem z tohto miesta ubezpečiť našich sociálnych partnerov, že už na budúci rok, keď budeme mať dostatok času, bude tripartita zasadať tak často, ako len to bude možné a na tripartite sa budú prerokávať všetky zákony týkajúce sa ekonomickej i sociálnej oblasti. Teraz vás oboznámim s výsledkom tripartity týkajúcim sa štátneho rozpočtu. Môžem konštatovať, že s návrhom štátneho rozpočtu na budúci rok vyslovili súhlas s pripomienkami Konfederácia odborových zväzov, Združenie miest obcí a Slovenska a za zamestnávateľov aj Asociácia priemyselných zväzov a dopravy. Ostatní prítomní sociálni partneri vyslovili nesúhlas, a to najmä z dôvodov, že nemali dostatok času na prerokovanie a prekonzultovanie materiálu. Ale ako som už povedal, časový tlak, ktorý vznikol, nebol spôsobený touto vládou, ale ešte predchádzajúcou vládnou garnitúrou, ktorá rozhodla o neskorom konaní predčasných volieb. Druhý dôležitý záver je, a na tom sa zhodli všetci sociálni partneri konštatovali, že je lepšie prijať štátny rozpočet, ako vystaviť Slovensko na budúci rok rozpočtovému provizóriu. Takže to boli závery k rozpočtu. Tie detaily vám už predstavia moji kolegovia, ale zároveň, keď už hovorím o ústretovosti smerom k sociálnym partnerom, sme zaradili a preberali na dnešnom rokovaní tripartity ešte ďalšie tri body, o ktoré požiadali samotní sociálni partneri. Jedným z týchto bodov bol samozrejme súbor zákonov pod názvom Lex Konsolidácia. Napriek tomu, že už je v parlamente pred druhým čítaním, mali možnosť sociálni partneri vzniesť pripomienky k tomuto zákonu a mali možnosť o ňom dnes na tripartite diskutovať. A zároveň sme diskutovali a predložili aj zákon o tzv. Dorovnávacej dani, ktorý už bol v parlamente dokonca schválený, ale opäť v zmysle požiadaviek sociálnych partnerov sme o ňom na tripartite rokovali. V zmysle našich regulí sme samozrejme tieto dva materiály už len zobrali na vedomie. No a tou štvrtou témou, ktorou sa tripartita zaoberala, je naozaj veľmi vážna akutná téma zvýšeného počtu
ľudí, ktorí odchádzajú do predčasného dôchodku. Naozaj ten stav začína byť až alarmujúci ku koncu roka, pretože sa počet žiadostí o predčasný dôchodok zvýšil oproti predchádzajúcemu roku za merané obdobie o 32% a spôsobuje to naozaj obrovské problémy zamestnávateľom, tak preto sme aj tento bod zaradili na rokovanie tripartity a hľadali riešenia. Na stole ich je niekoľko, nedohodli sme sa zatiaľ na žiadnom z nich, preto ich nebudem predstavovať, ale dohodli sme sa na tom, že Ministerstvo práce sociálnych vecí v spolupráci so sociálnymi partnermi pripraví takéto riešenie, aby sme tento problém vyriešili, a to veľmi rýchlo. Chcel by som, aby spomínanú legislatívu sme predložili v skrátenom legislatívnom konaní už na januárovej schôdzi parlamentu, pretože okrem tohto roku by tento problém mal pretrvávať aj v budúcom roku, tak preto potrebujeme nájsť rýchle riešenie a ja chcem poďakovať sociálnym partnerom, že prisľúbili, že nám s týmto riešením pomôžu. Hovorím, tých riešení je niekoľko, je ich možno aj 4 a 5 a ohovorili sme o všetkých, ale kým to nebude vydiskutované medzi sociálnymi partnermi a kým to samozrejme nebude vydiskutované medzi koaličnými partnermi, tak zatiaľ v tejto chvíli ho prezrádzať alebo ich prezrádzať nebudem. Toľko do mňa na úvod, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ja sa takisto chcem poďakovať sociálnym partnerom za pochopenie. Ja som vysvetloval situáciu, v ktorej sme sa ocitli. Za mňa môžem povedať jednu vec, že v podstate tak, ako som ja dostal to znenie rozpočtu, ktoré bude predkladané zajtra na vláde mojim kolegom štátnym tajomníkom, vzhľadom na to, že ja budem musieť byť v Národnej rade ešte stále v druhom čítaní s zákonom Lex Konsolidácia, tak takisto sociálni partneri boli v podstate prví, ktorí vôbec videli celú tú, ja to volám, knihu rozpočtu, ktorá je predmetom našich rokovaní. Ja plne chápem, že času na to, aby sa oboznámili s materiálom, bolo relatívne málo a takisto za seba musím povedať, ten istý čas som mal v podstate dispozícia ja napriek tomu, že som robil na rozpočte, lebo niečo iné je pripraviť konsolidáciu, balík konsolidačný a niečo iné napísať k tomu aj samozrejme texty a ostatné veci. Ja chcem poďakovať všetkým pracovníkom Ministerstva financií za to, že skutočne robia cez soboty, nedele, v podstate 24/7 na tom, aby sme sa vyhli rozpočtovému provizóriu. Ja som sociálnym partnerom vysvetlil, čo by to znamenalo rozpočtové provizórium a poviem otvorene, nie sú s tým absolútne žiadne skúsenosti a mohlo by to znamenať dosť podstatné problémy, ktorým sa chceme vyhnúť. Aj preto som hneď na začiatku avizoval, že chceme sa vyhnúť rozpočtovému provizóriu. Určite vás bude zaujímať zo pár čísel, ktoré som prezentoval sociálnym partnerom, čo sa týka rozpočtu, tak cieľime rozpočet na deficitom na rok 2024 na úrovni 5,97%, čo je, pričom očakávaná skutočnosť na rok 2023 je 6,52, čiže je to konsolidácia vo výške 0,55%, čiže cirka 0,5%, ako sme avizovali. Napriek tomu, že celková tá konsolidácia vzhľadom na to, že bývalá vláda nám tu zanechala obrovský deficit vo forme štrukturálnych výdavkov spojených s legislatívou za posledné obdobie, kedy tu bolo 10 mesiacov v podstate bez vlády, vzhľadom na to, že síce vláda bola, ale nebola legitímna, tak tá legislatívna smršť nám spôsobila deficit už na budúci rok vo výške skoro 9,2 miliardy. Ak prirátam energopomoc, ktorú nám vláda zabudla narátať do toho rozpočtu, ktorý poslala do Bruselu a sú tam ešte nejaké drobné výdavky súvisiace s školstvom a s makrom. Čiže celková konsolidácia, celkovú konsolidáciu, ktorú sme robili, bolo vyše 2,3 až 2,4 miliardy eur. Čiže to je to číslo, o ktorom som ja aj hovoril. Čo sa týka samotného dlhu, to je to, čo mňa najviac trápi. Ja som to avizoval už aj pri rokovaní Národnej rady. Dlh, dokedy nedostaneme pod kontrolu, to znamená pod
úroveň 3% v Slovenskej republike stále bude stúpať. A to sú dôsledky toho, kam sa dostal deficit za rok 2023 a 2024. Musím povedať jednu vec, vzhľadom na tú situáciu, v ktorej sa nachádzame, že ten dlh nám v podstate bude stúpať. Ja som to nechal prerátať pri 1% konsolidácii, to znamená, to je dvojnásobná výška konsolidácie, ako sme hovorili, na roky 25, 26, 27, tak dlh nám bude stúpať až do v podstate konca volebného obdobia, kedy by sa to malo otočiť a mal by potom začať postupne klesať. Toto sú dôsledky rozvrátených verejných financií, ktoré nám tu nechala bývalá koalícia. Za mňa môžem povedať, že deficit na rok 2025 sme nastavili o percento nižšie, to znamená 4,97%. Na rok 2026 to bude 3,97% a na rok 2027 by to samozrejme, ak by sme ďalej o 1% konsolidovali, mali by sme sa dostať na úroveň 3%, cirka 3% HDP, kedy sa nám dlh začne otáčať. Čiže vieme úplne presne, čo ideme robiť. To, čo sa tu rozpráva, že nemáme plán, to nie je pravda, ale vzhľadom na rozvrátené verejné financie to bude skutočne náročné. Nechcem vás zaťažovať ďalej s rozpočtom, ja budem ešte o rozpočte samozrejme hovoriť a chcem odovzdať vlastne slovo aj našim sociálnym partnerom a opäť chcem im poďakovať za pochopenie. Ja som vysvetlil, že ak by sme sa nedohodli v deň, keď bola koaličná rada na tých opatreniach, tak by sme ten rozpočet do konca roka nestihli. Čiže dnes sme nastavení tak, že dá sa povedať, že bavíme sa o hodinách, bavíme sa o dňoch, kedy je ešte reálna šanca na to, aby sme do 22. decembra, teda dva dni pred Vianocami, ešte schválili rozpočet. Ak to nebude možné, tak samozrejme za mňa, ja nemám problém aj medzi sviatkami prísť do práce a snažiť sa presadiť rozpočet na rok 2024 v parlamente. Takže ešte raz ďakujem sociálnym partnerom. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Za Konfederáciu odborových zväzov oceňujem, že nám bol rozpočet alebo návrh rozpočtu na rok 2024 predložený, že vôbec existuje, že tento návrh existuje a naozaj nesmerujeme do rozpočtového provizória. Ako už bolo povedané, bola by to zatiaľ situácia, ktorú nepoznáme a myslím, že by mala mnoho negatívnych dopadov celkovo na ekonomiku aj na spoločnosť, verejné služby, verejné financie. Na jednej strane poviem, čo na štátnom rozpočte oceňujeme, a to, že vláda pristupuje ku konsolidácii verejných financií, ale pristupuje k nej postupne, tak ako sme odporúčali, ako sme komunikovali aj pri návrhu vyrovnaného štátneho rozpočtu pred dvomi mesiacmi, ktorý bol predložený ešte predchádzajúcou vládou. Zároveň oceňujeme to, že konsolidácia sa deje aj na príjmovej časti rozpočtu. To znamená, že vláda siaha po zvyšovaní daní a po zvyšovaní takých daní, ktoré tiež my dlhodobo komunikujeme a odporúčame, aby boli zvyšované. Čiže najmä zvyšovanie daní negatívnych externalít, zvyšovanie daní odvodov z nadmerných ziskov a podobne. A je tu ambícia siahnutia po nových daniach v budúcom období. Vzhľadom na krátkosť času nie je možné legislatívne tieto upraviť ešte do konca roka, ale vnímame tú ambíciu zavádzať ďalšie dane, ktoré by sme dali do balíka tých negatívnych externalít a ktoré dlhodobo odporúčame, aby sa zvyšovali a aby tvorili nemalú časť príjmovej časti štátneho rozpočtu. Na druhej strane vláda minimalizuje sekanie výdavkov, alebo teda rušenie rôznych výpomocí a pomoci na výdavkovej strane. Tu však máme jednu výhradu, a to, že by mala byť zachovaná vyššia proporcionalita týchto výdavkov v sociálnej sfére. Čo tým myslíme? Väčšinu výdavkov vnímame ako výdavky na podporu dôchodcov. To nikto nespochybňuje, že dôchodky na Slovensku sú malé a je to jedna zo skupín, kde je potrebné dôchodky zvyšovať, respektíve finančne vypomáhať.
Na druhej strane však opomíname iné sociálne skupiny a iné skupiny, ktoré sú častokrát viac sociálne ohrozené a ohrozené či už sociálnou inklúziou alebo chudobou, ako sú rodiny s mnohými deťmi alebo jednorodičovské domácnosti, samoživitelia s deťmi a podobne. Keby som to zobrala štatisticky, častokrát máme pocit, že výdavky alebo sociálne výdavky na Slovensku sú príliš vysoké. Avšak v porovnaní s inými krajinami Európskej únie patríme opäť do skupiny krajín, kde sú výdavky v pomere k HDP pod priemerom Európskej únie. Máme asi 18% podiel sociálnych výdavkov na HDP. Priemer Európskej únie je 30% a vyspelé sociálne štáty, silné sociálne štáty sú na úrovni 40% HDP. A tieto výdavky, tých 18% HDP, o ktorých hovorím, máme opäť neproporcionálne rozdelené. Najvyšší podiel týchto výdavkov ide na dôchodky, je to asi 40% sociálnych výdavkov, 30% ide na zdravotné zabezpečenie a zdravotnú pomoc. A potom sa ďalšie výdavky značne znižujú, pričom najnižšie výdavky alebo najnižšie percento je na pomoc chudobným a na sociálnu inklúziu, kde nedosahujeme ani 2%. Neznamená to, že Slovensko by nemalo problém s chudobou a s skupinami sociálne vylúčených. Práve naopak, štatistiky, posledné zisťovania o chudobe ukazujú, že počet osôb a domácností ohrozených chudobou na Slovensku narastá, avšak nezodpovedá tomu potom podiel sociálnych výdavkov na HDP smerom k tejto skupine ľudí. Preto odporúčame, aby sa v budúcnosti naozaj oveľa spravodlivejšie prerozdeľoval príjem do štátneho rozpočtu smerom potom k výdavkom do sociálnej oblasti. Ďalšia naša požiadavka smeruje k valorizácii platov štátnych a verejných zamestnancov. Zatiaľ je avizovaná nulová valorizácia od 1. septembra 2024. 31. augusta 2024 končí platnosť a účinnosť kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa pre zamestnancov pracujúcich vo verejnom záujme a pre zamestnancov v štátnej službe. A zatiaľ štátny rozpočet avizuje nulovú valorizáciu od 1. septembra. Avšak avizujeme kolektívne vyjednávanie, ktoré začneme alebo obrátime sa na nášho partnera v tejto podobe zamestnávateľa vládu začiatkom budúceho roka, aby sme začali kolektívne vyjednávať o novej kolektívnej zmluve, ktorá by bola účinná od 1.9. A v tomto návrhu z našej strany bude určite požiadavka aj na valorizáciu platov všetkých zamestnancov, ktorých sa tieto kolektívne zmluvy dotýkajú. Po diskusii na tripartite vnímame túto otázku ako otvorenú a záleží od toho, teda, čo prinesú rokovania, tak to sa potom prejaví aj v samotných kolektívnych zmluvách. Čiže beriem to ako priestor na dohodu o ďalšej valorizácii platov od 1.9.2024. Čo sa týka samotných opatrení, ktoré sa prepájajú na štátny rozpočet, čiže ten súbor opatrení Lex Konsolidácia, tam sme mali výhradu k dvom opatreniam. Prvé sa dotýka zrušenia Dňa pracovného pokoja na 1. septembra. Argumentujeme tým, že hospodársky rast a vôbec ekonomika sa nezvyšuje počtom odpracovaných hodín, ale práve inováciami, investíciami do nových technológií, čím sa zvyšuje produktivita práce, tým pádom pridaná hodnota mzdy, a ktoré majú potom istým spôsobom návratnosť cez dania a odvody do štátneho rozpočtu. Zároveň pracujúci, ktorí musia pracovať v tento deň a pracovali v podstate počas sviatku a počas Dňa pracovného pokoja, prídu o náležité príplatky alebo mzdové kompenzácie za tento deň, čo znižuje ich príjem a zároveň znižuje aj istú časť príjmov do štátneho rozpočtu. Druhá naša pripomienka alebo návrh išiel smerom k rodičovskému dôchodku. Na tom sme sa zhodli aj so zástupcami zamestnávateľov. My dlhodobo odporúčame rodičovský dôchodok zrušiť.
Od jeho vzniku až po tento moment hovoríme o nesystémovom prvku v systéme sociálneho zabezpečenia, sociálneho dôchodkového poistenia. Je diskriminačný a existujú iné nástroje na kompenzáciu rodičom za obdobie výchovy, rodičovstva, starostlivosti o deti, ako je tento diskriminačný alebo diskriminujúci prvok v systéme dôchodkového zabezpečenia. Čiže odporúčame toto opatrenie alebo tento nástroj zrušiť. No a ešte k poslednému bodu ohľadom nedostatku zamestnancov, respektíve odchodu zamestnancov do predčasného dôchodku. Poviem to všeobecne a zaramcujem to ako dlhodobý problém a ako dôsledok dlhodobo kumulovaného, vrstveného, neriešeného problému, ktorý súvisí s pracovným prostredím, so svetom práce na Slovensku a s odmeňovaním na Slovensku. Nedivím sa zamestnancom a zamestnankyniam, že využívajú túto možnosť predčasného odchodu do dôchodku, pretože slovenskí zamestnanci a zamestnankyne sú unavení, majú nízke mzdy, vysoký objem odpracovaných hodín a ak majú možnosť odísť do dôchodku, ktorý je možno len pár eur alebo desiatok eur nižší ako ich aktuálna mzda, tak sa im vôbec nečudujem, že túto možnosť využívajú. Preto dlhodobé riešenie, nie je to okamžité riešenie zo dňa na deň, aj keď by mohlo byť, keby zamestnávateľia po ňom siahli, dlhodobé riešenie je skvalitnenie a zatraktívnenie pracovného prostredia na Slovensku a zvyšovanie miest tak, aby boli atraktívnejšie ako dôchodky po odchode do predčasného dôchodku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Na dnešnom zasadnutí hospodárskej a sociálnej rady sme preberali zákon roka, zákon o štátnom rozpočte. Uvedomujeme si, že času na prípravu nebolo dostatok, ale aj z tohto dôvodu, keďže sme nemali dostatočný čas si to preštudovať a analyzovať, sme nepodporili tento návrh zákona, ale nepodporili sme ho aj z dôvodu toho, že vidíme relatívne málo, až skoro žiadne opatrenia, ktoré vedú k znižovaniu výdavkov na strane spotreby štátu. Takže vzhľadom na chýbajúce návrhy, ktoré by zásadným spôsobom mohli znížiť náklady na prevádzku štátu, vidíme, že tu je ešte veľký priestor pre rokovanie. Aj so sociálnymi partnermi vnímame to, že situácia nie je ľahká. Kvitujeme to, že vláda nesklzla do úvah o rozpočtovom provizóriu, takže tu máme rozpočet. A chceli by sme diskutovať práve o znižovaní výdavkov, pretože zamerať sa len na zvyšovanie príjmov cez rôzne dodatočné dane a odvody môže významným spôsobom ovplyvniť a znížiť konkurencieschopnosť slovenských podnikov. Pretože ten budžet a tie rozpočtové peniaze, ktoré podniky majú k dispozícii na svoje vlastné výdavky, ak bude sa navyšovať podiel odvodov a daní, tak práve tá časť, ktorá mohla ísť na mzdy, bude pravdepodobne znížená. Slovenské podniky sa nachádzajú v konkurenčnom prostredí, to znamená, nie je možné reagovať jednoducho na zvýšenie svojich nákladov tým, že zvýšime ceny, tým by sme sa stali nekonkurencieschopnými. Kvitujeme aj začiatok diskusie o odchode do predčasného dôchodku, pretože vidíme, že v mnohých profesiách, povolaniach dochádza k nadmernému odchodu ľudí, ktorí by kľudne mohli ešte vykonávať svoju prácu niekoľko rokov, ktorých nie je možné nahradiť. Už dnes evidujeme na slovenskom trhu práce nedostatok 12 000 vodičov a podľa prieskumov, ktorý autodopravcovia zrealizovali, vychádza to, že by až ďalších 3 000 vodičov chcelo odísť do predčasného dôchodku a je veľmi problematické, priam nemožné týchto ľudí nahradiť, takže vítame to, že vláda chce s nami diskutovať o možnostiach, ako tento predčasný odchod do dôchodku eliminovať alebo minimálne znížiť. Tešíme sa na rozvoj sociálneho dialogu. Veríme, že vláda, ktorá dnes prislúbila ústavy predsedu hospodárskej sociálnej rady, aktívny sociálny dialog, že tak učiní a sme pripravení naše skúsenosti ponúknuť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Sú s nami aj ďalší predstavitelia, respektíve predstavitelia ďalších zamestnávateľských zväzov, ale sú pripravení prípadne na otázky. Nech sa páči.
Áno. My sme avizovali 0,5% konsolidáciu a na tento rok to aj platí, ale ako som už povedal, 0,5% HDP pri 131 miliardách teda HDP je rádové niekde okolo 650 miliónov eur, ale vzhľadom na to, jak ten danajský dar, ktorý sme dostali na rok 2024, kde sa bavíme rádové o 9 miliardách deficitu, ktorý mi tu nechala bývalá vláda, tak musíme konsolidovať až o 2,4 miliardy dole. Samozrejme, v tom sú už zarátané aj opatrenia, ktoré sme my prijali v objeme asi 1 miliardy, ale tá konsolidácia je väčšia ako tých 650 miliónov, o ktorých sa bavíme. Na ďalšie roky ja som pozeral čísla aj s kolegami, pri 1% konsolidácii, ktorú mimochodom od nás bude požadovať aj Európska komisia, vzhľadom na to, že už dnes rokujeme o nových pravidlách na fiškálnych pravidlách na rok 2025 od 1.1.2025, tak som presvedčený, že minimálne 1% konsolidácia nás bude určite čakať. A keď chceme zodpovedne sa stávať k verejným financiám, tak ja som to vysvetloval aj na Národnej rade. Ak nebudeme mať deficit na úrovni 3%, tak nám dlh nemôže znižovať. Samozrejme za predpokladu, že tu nebudeme mať nejakú krízu, že tu nebudeme mať hospodársky pokles, čiže že nám nezačne klesať HDP, a to by bola veľmi zlá správa, čiže vtedy by to percento bolo ešte nižšie. Pri 1% konsolidácii sa nám percentuálne otočí náraz dlhu asi v roku 27-28, dal som si urobiť na to prepočty, a potom začne pri ďalšej konsolidácii 1%, by začal ten dlh percentuálne voči HDP klesať. Čiže to je ten plán, ktorý máme a kam by sme to chceli na konci volebného obdobia dotiahnuť. Ak si pozrete moje vyjadrenia ešte spred volieb, ja som bol v nejakej relácii, nebudem konkretizovať, ale hovoril som o tom, že dať do poriadku ten bordel, ktorý tu je s verejnými financiami, poviem to veľmi expresívne, bude trvať viac ako jedno volebné obdobie. Čiže naplňujú sa tie moje obavy, ktoré som mal, a ja som dokonca hovoril, že mám rešpekt, alebo ľutujem toho ministra financií, ktorý to bude musieť dávať do poriadku, bohužiaľ teda, lebo som to dostal ja do vienka, ale nebudeme plakať, máme jasný plán a budeme ho naplňať. My sme sa v Lex Konsolidácia snažili vybrať zo 120 opatrení tie, ktoré čo najmenej postihnú ľudí na Slovensku, toho bežného občana. Bežný občan nevie, čo to je, nikdy si nevyplácal dividendu na Slovensku. Určite ho nepostihne banková daň, skoro naopak my pomáhame práve napríklad s hypotékami, pomáhame s 13 dôchodkami a inými, napríklad s energopomocou, ktorú ľudia na Slovensku potrebujú. Čiže tie opatrenia by sa nemali zásadným spôsobom dotknúť ľudí na Slovensku. Samozrejme, čím ďalej budeme konsolidovať, áno, budeme musieť pripravovať ďalšie balíčky. My v podstate ako náhle skončíme proces rozpočtu, tak budeme sa ďalej zamýšľať nad vecami, ktoré už budeme pripravovať na ďalší rok, lebo niektoré veci sa nedajú urobiť napríklad zo dňa na deň. My sme avizovali napríklad daň zo sladených nápojov, je to negatívna externalita. Slovenská republika má jednu z najvyšších obezít v rámci Európskej únie, ale na prípravu novej dane je treba aspoň jeden rok, lebo sa musia pripraviť podnikatelia, musia sa pripraviť systémy finančnej správy a podobne, ale samozrejme máme rozpracované viaceré veci, ktoré budeme príjmať. Čo sa týka tej kritiky ohľadne šetrenia na výdavkoch, tak my už Lex Konsolidácia hovoríme o tom, že ideme šetriť na ministerstvách 5% celkových nákladov. Je to úloha pre každého jedného ministra a ja tvrdím, že pri tomto percente sa ani do budúcna nezastavíme, čiže pôjdeme určite aj touto cestou a budeme zefektívňovať chod štátu a znižovať výdavky štátu. Nevyhneme sa tomu, ale chcem zopakovať, že
tí, ktorí tu najviac kričia, ktorí dnes sa snažia, dokonca už mám také informácie, teda avizujú mi ľudia, že nám dokonca chcú nalepiť to, že vraj sa zhoršil rating Slovenska kvôli novej vláde, tak vláda, ktorá za 1,5 mesiaca dokáže rozvrátiť verejné financie, to čo oni urobili za 3,5 roka, tak taká neexistuje. Takže toto si vyprosujem od tých, kto to tvrdia, a tvrdím, že verejné financie do tohto stavu dostala bývalá vláda. My sme odovzdávali deficit na úrovni 1% a dlh na úrovni 45 miliard. Dnes, koncom roku 2023, môžem vám presne povedať, 69,2 miliardy bude dosiahne dlh Slovenskej republiky. A žiaľ, dokedy sa nedostaneme na deficit 3%, sa bude naďalej zvyšovať. No, môžem vám oznámiť, pán redaktor, že ak teda 2 miliardy zoškrtať není pre vás bolestné, tak takúto konsolidáciu tu nerobil ešte žiadny minister financií, aspoň si to nepamätám, a vôbec nie už v tom objeme tých 18 opatrení. My sme na koaličnej rade prerokovávali celkovo 22 opatrení, čiže my samozrejme niektoré veci pripravujeme, ale tie, jak som už povedal, z technických dôvodov sa nedajú realizovať hneď od 1.1.2024, ale budeme robiť aj na ďalších. Samozrejme, tie ďalšie opatrenia už budú bolestivejšie. Snažili sme sa teraz na ten prvý rok pripraviť vzhľadom na to, že bývalá vláda docielila stav, že životná úroveň Slovákov je najhoršia v rámci, jedna z najhorších v rámci Európskej únie, že sme sa prepadli vo všetkých ekonomických rebríčkoch, tak nemôžeme to robiť zase šokovou terapiou. To, čo povedala aj pani prezidentka, že musíme tú konsolidáciu robiť postupne, tak aby sme nedosiahli toho, že znížime sociálny štandard a životnú úroveň na Slovensku. Pozrite sa, ja čo som sa pýtal kolegov, súvisí to aj z niektoré tie nárasty s čerpaním eurofondov, ale určite pôjdeme aj cestou znižovania počtu zamestnancov. Čiže, ale je otázka, samozrejme, my sme dali priestor ministrom, nech si rozhodnú, kde chcú šetriť, či chcú šetriť na ľuďoch alebo na prevádzkových nákladoch, aspoň na rok 2024. V ďalších rokoch nevylučujem, že budeme šetriť aj oveľa vo väčšej miere. Vláda sa chce vyhnúť rozpočtovému provizóriu, ale do istej miery vás budú obmedzovať aj výdavkové limity, ktoré stále teda nie sú aktualizované. No, musím povedať, dnes sme sa o tom bavili, a to sa bavíme aj o tých predčasných dôchodkoch. Bývalá vláda absolútnym amatérizmom, ktorý tu predviedla, zaviedla do míľnikov, napríklad výdavkové limity, zaviedla míľnik aj na predčasné dôchodky, a spôsobuje to obrovské problémy. My samozrejme budeme čakať na to, aké budú výdavkové limity, musia prejsť samozrejme cez parlament, ale teda uvidíme, ako to bude, ale poviem otvorene, dávať míľnik výdavkových limitov do míľnikov plánu obnovy považujem za škodoradosť, ktorú tu urobil pán Matovič a spol, ktorí tu vlastne povedali, že na jednej strane plán obnovy je na to, aby sa podporoval hospodársky rast, a výdavkové limity sú na to, aby sa držali výdavky na úzde. Však ja som za to, aby sa konsolidovalo, len musíme potom vychádzať z jednotných čísel. Ja som to už spomínal, že ministerstvo financií pripravilo rozpočet na základe čísel, dát, ktoré my máme portfóliu, ale ja proste, čo inštitúcia, to iné čísla, proste toto by sa mohlo zjednotiť do budúcna, lebo potom my ideme o 0,5% dole, to požadujú vlastne aj výdavkové limity, o 0,5% štrukturálne dole, takže ak by sme mali rovnaké čísla, tak by náš rozpočet mal spĺňať aj výdavkové limity na budúci rok. Pozrite sa,
bolo povedané, myslím, že z dvoch strán na v debate so sociálnymi partnermi, dokonca KOZ hovorí o zrušení rodičovských dôchodkov. Ja poviem za seba, že ja som vtedy hovoril, že v podstate, čo sa týka oboch dôchodkov, na to momentálne nemá rozpočet peniaze. Ja som rešpektoval názor v rámci koaličného vyjednávania a poviem otvorene, ja som to aj dnes objasňoval, ak by nedošlo k dohode v koalícii v ten večer, keď sa o tom dohadovalo, tak nemáme šancu schváliť rozpočet do konca roka. Súvisí to s rôznymi procesmi. Ja napríklad som musel štvrtok minulý týždeň do Bruselu, kde som sa dohodol s komisármi vzhľadom na to, že zajtra, keď sa odsúhlasí vo vláde rozpočet za účasti môjho štátneho tajomníka, tak musíme, my sme ten rozpočet už poslali Európskej komisii, tak ako ho dostali sociálni partneri v podstate včera. My sme to už niekedy cez víkend sme to poslali Európskej komisii. Tá nám to nestihne vyhodnotiť do konca roka, ale sme sa dohodli, že rozpočet môže prejsť v parlamente bez toho, aby nám komisia k tomu dala nejaké hodnotenie. A to hodnotenie dostaneme v podstate až januári, ale nejaké predbežné čísla sme si samozrejme odsúhlasili, takže malo by to i v poriadku. Poviem otvorene, ja sa chcem poďakovať aj koaličným partnerom všetkým, ktorí a pracovníkom na ministerstve financií, že vôbec sme schopní to prijať, rozpočet prijať do konca roka. Ak by bolo provizórium, tak by sme si zarobili na obrovské problémy. Môžem, ja doplním pána ministra k tomu rodičovskému dôchodku, pretože naozaj na tripartite hlasno zaznelo aj zo strán Konfederácie odborových zväzov, aj zo strán zamestnávateľov, aby bol rodičovský dôchodok zrušený. A pokiaľ sa vrátime na začiatok, tak dobre viete, že opatrenie, ktoré prijalo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, vlastne k tomu smerovalo, pretože tiež, rovnako ako pán minister financií, ja som tvrdil, že veľmi ťažko budú popri sebe môcť fungovať aj 13. dôchodok, aj rodičovský dôchodok. Ale jednoducho koaličný partner SNS povedal, že ho chce zachovať a my sme koalícia a my potrebujeme na rozhodovanie v parlamente väčšinu. Takže pre budúci rok platí, že rodičovský dôchodok bude tiež vyplatený, a to teda v tej jednorazovej sume, a bude vyplatený aj 13. dôchodok vo výške priemerného dôchodku, pretože toto bolo zásadnou podmienkou strany Hlas sociálna demokracia, aby bola v akejkoľvek vláde. Ale ja už som ponúkal aj koaličným partnerom, aj opozícii riešenie, ktoré by nediskriminovalo nikoho. Pretože naozaj ten rodičovský dôchodok diskriminuje, dobre viete, tých seniorov, ktorí deti nemajú, ale majú zdravotne ťažko postihnuté deti a tak ďalej a tak ďalej. Na druhej strane súčasný právny stav zase diskriminuje seniorov, ktorí deti vychovali, a to tým, že jednoducho v čase, keď vychovali dieťa doma, tak za toto obdobie sú im vlastne krátené odvody do sociálneho poistenia a toho výsledkom je, že majú nižšie dôchodky. Novela ústavy a plus príslušný zákon, ktorý na ministerstve práce už je pripravený, by celú situáciu vyriešil tak, že by neboli diskriminovaní ani rodičia, ktorí deti vychovali, ani tí, ktorí bohužiaľ deti nemajú. Takže existuje riešenie, ktoré by naplnilo aj jedno, aj druhé a mohlo byť nejakým celospoločenským kompromisom, ale na to najprv musíme mať dohodu v koalícii a potom by musela podať pomocnú ruku aj opozícia, pretože si to vyžaduje aj novelu ústavy, ale opozícia by mala prestať hlavne politikárčiť, pretože pri prvých pokusoch o odbornú diskusiu napokon prišli len politické odkazy v princípe v tom, že však si to vyriešte sami. Pritom chcem pripomenúť, že strana SAS a jeden jej zástupca strany PS hlasovali za to, aby rodičovský dôchodok bol v ústave, ale zároveň hlasovali proti rodičovskému dôchodku, čo uznajte je veľmi scestné. Takže musela by opozícia prestať politikárčiť, ale na tieto debaty máme čas počas budúceho roka, pretože opakujem, po dohode v koalícii rodičovský dôchodok bude na budúci rok vyplatený. Ale napríklad mohlo by to byť aj cestou, ja neviem, upraviť daňovú bonusu na
Ja opakujem, že ja rešpektujem dohodu na koaličnej rade, ktorá padla. A za seba môžem povedať, mali sme obrovskú prácu s tým, čo sme urobili teraz. To je obrovské množstvo opatrení, to znamená pripraviť legislatívu a ostatné veci. Ja chcem povedať, že my od nového roka už začneme uvažovať to, čo budeme robiť všetko ďalší rok. Samozrejme, niektoré veci sú pripravené, ale nebudem predbiehať, nebudem sa vám teraz vyjadrovať. Keď príde čas, ja vám konkrétne, presne poviem, čo ideme robiť a ako ideme robiť. Sumu samozrejme nepoznám. Povedal som, že ten nárast tých žiadostí o predčasný dôchodok, novopriznaný predčasný dôchodok je 32%, ak si to teda správne pamätám z tripartity. A okrem samozrejme nejakého navýšenia nákladov môže dôjsť ešte k ďalšiemu problému, a to k dodržiavaniu zákonných lehôt pri priznávaní dôchodkov ako takých. Takže práve kvôli tomu budeme asi potrebovať urýchlené riešenie, a preto som povedal, že by som ho veľmi rád predniesol, predstavil a aj nechal schváliť v skrátenom legislatívnom konaní už na januárovej schôdzi, pretože ešte aj budúci rok môže byť problém, ale nechcem ja, viete, už ma poznáte dopredu niečo hovoriť, radšej už by som mal to riešenie na stole, aj po diskusii so sociálnymi partnermi a hlavne po diskusii vo vládnej koalícii. Je to obrovská chyba môjho predchodcu, pána Krajniaka, ktorý takto chcel zalepiť oči a ústa vlastne verejnosti kvôli tomu, že zrušil dôchodkový strop, ktorý už bol v ústave schválený, aj hlasmi jeho hnutia Sme rodina. A preto táto náplasť za zrušenie dôchodkového stropu vyzerá tak, ako vyzerá. Čo je ale ešte závažnejšie, pán Krajniak nám prakticky zviazal ruky v tom, že zakotvil tento inštitút do ústavy a ešte aj do plánu obnovy. Aby v prípade, že by sme náhodou chceli zrušiť alebo upraviť tento inštitút, aby ešte Slovenskej republike hrozilo to, že stratí stovky miliónov z plánu obnovy. Tak takto sa správali naši predchodcovia, takto nezodpovedne. Lebo keď to bolo v obyčajnom zákone, tak tá diskusia je samozrejme úplne iná. Čiže vidíte, ak teraz odchádza mnoho ľudí z rôznych firiem a podobne, tak je to spôsobené kvôli takýmto nezodpovedným opatreniam, ktorí navyše ešte zakotvili aj do ústavy a do plánu obnovy, čo naozaj je veľmi vážna vec. Možno by som len chcel pána ministra doplniť ohľadne tých predčasných dôchodkov. To nie je problém tohto roku. Ten istý problém nás čaká aj v roku 2024, ktorý možno bude vypuklejší. A dneska sme za zamestnávateľom tá hodnotili, my sa bavíme o pozíciách, ktoré sú nevyhnutné na chod štátu. My sa tu bavíme o železničiaroch, šoféroch, pekároch, chovateľoch zvierat. A áno, súhlasím s pánom ministrom, že v januári sa na toto tu celé bude musieť nájsť riešenie, lebo môže to ohroziť aj samotný chod firiem. Bavíme sa o desiatkách tisíc zamestnancov, ktorí takto sú motivovaní odísť v priebehu roku 2023 a 2024. Ďakujem. Neviem, nemám tu kolegov, tí by možno presnejšie povedali, ale za mňa môžem povedať jednu vec. To, čo povedal pán minister, že proste tu niekto robí čím horšie, tým lepšie pre Slovensko. Čiže vidíme tu problém, ktorý tu vzniká, motivácia to, aby ľudia odchádzali. Samozrejme, že to má vplyv a ďalšie náklady do vplyv na štátny rozpočet. A nebudem hovoriť o tom, že čím ďalej sa viac sleduje tá dlhodobá udržateľnosť, bavíme sa o S2 takzvanej, a to sa netýka len samotných dôchodkov. Musím povedať, to sa týka aj celkovo verejných financií a rozpočtov. Z toho práve vyplývajú aj napríklad tá výška, potrebná výška konsolidácie na budúce roky, o ktorých sa bavíme s Európskou komisiou, lebo čo je fakt, tak
Slovensko má najhoršiu demografickú krivku pomaly z celej Európskej únie. To znamená, že veľké množstvo ľudí bude odchádzať do dôchodku a bude menšie množstvo ľudí, ktoré bude robiť na týchto ľudí. Čiže tie tlaky musíme skôr zmierňovať a nemôžeme motivovať tých ľudí až natoľko, že sa hovorili mi, tuším, že slovenské elektrárne, dokonca takí, ktorí majú podpatrovanú na tom jadrovú elektrárne, že im odíde 10% ľudí a môže sa to mať dokonca vplyv na bezpečnosť štátu. Takže toto sú veci, ktorým treba zabrániť. Určite nejaké redukcie budú, ale úplne konkrétne, nemám tu kolegu, ty by vám odpovedali. Rozpočet je, tu sú tisíce položiek, ja si, toto si zrovna akurát nepamätám. Za mňa o žiadnej diskusii neviem, ale možno na nejakých nižších úrovniach ministerstva. Ešte sme nemali čas sa tým zaoberať. Pre nás bude vždy platiť, a takto som napríklad aj rokoval s zástupcami Volvo s novou veľkou investíciou na Slovensku, že na prvom mieste je slovenský občan, potom kvalitné pracovné podmienky pre slovenského občana a až potom sa môžeme baviť o nejakej pomoci cudzincov, ale tiež z vybraných krajín. Takže toto je môj princíp, ktorý zastávam a v takomto duchu sa určite na ministerstve budeme rozprávať. Veľa sa v tejto problematike narobilo individuálnymi rôznymi počinmi rôznych poslancov a podobne. A preto práve pri tejto problematike je už neuveriteľný chaos. A treba naozaj sa na to pozrieť. Čiže ak sa ma pýtate, či sa budeme petíciou vdov zaoberať, tak sa ňou zaoberať budeme. Ale môžem zopakovať, že bolo veľa individuálnych vstupov do tohto systému, ktoré vlastne vytvorili chaos v tomto systéme, čo sa týka poskytovania vdovských, ale aj vdoveckých príspevkov. Tých kritérií, ktoré robia rozdiely medzi rôznymi vdovami, je viac. A preto hovorím, že rôznymi individuálnymi počinmi rôznych politikov bývalých sa toto stalo a toto vzniklo. A samozrejme musíme sa na to pozrieť a musíme tomu dať nejaké pravidlá. Veľmi rád a ďakujem aj za túto otázku. Áno, môže to pôsobiť, že v prvých 6 týždňoch nášho pôsobenia vo vláde sa zameriavame najmä na seniorov, ale ono to súvisí s tým, že potrebovali sme do konca roka vyriešiť nejakú legislatívu, ktorá sa ich týka. Ale keď si podrobne prečítate programové vyhlásenie vlády, tak dobre viete, že vláda sa chce venovať aj pracujúcim, aj rodinám, aj odkázaným ľuďom, chudobným ľuďom. Len spomeniem, že chceme prísť úplne s novým príspevkom na bývanie, respektíve s jeho novou úpravou, takže vlastne vytrhneme z pomoci hmotnej núdzi a bude proste samostatný a je to veľmi efektívny nástroj, ako pomáhať iným ohrozeným skupinám obyvateľstva, ako sú napríklad jednoosobové domácnosti či slobodné matky a podobne. Chceme prísť s novou úpravou životného minima, ktoré už v súčasnej forme nereaguje na reálne potreby ľudí, ktoré sa dostanú do takejto hmotnej núdze a podobne. Chceme prísť predsa, je tam jasne napísané s tým, že
Minimálna mzda bude opäť 60% priemernej mzdy, čo je pomoc pracujúcim. Chceme sa pozrieť na príplatky v noci počas sviatkov a víkendov. Toto všetko máme v programovom vyhlásení vlády. Toto bolo schválené v parlamente a vláda sa musí riadiť svojim programovým vyhlásením vlády. Takže ako som povedal, ideme sa sústrediť nielen na seniorov, ale aj na rodiny, na pracujúcich ľudí, na odkázaných ľudí. Máme predsa aj z plánu obnovy nám vyplýva nejaká reforma sociálnych služieb, takže to je zase príspevok pre od nás pre odkázaných ľudí. Ideme postupne, ale prepáčte, za 6 týždňov určite od nás nemôžete chcieť, že zvládneme všetko. K tomu, čo ste povedali, že sa nesústredíme na iné skupiny, tak chcem povedať jednu vec. Ideme robiť energopomoc pre domácnosti. To sa netýka len dôchodcov, samozrejme. Čiže to je pomoc, ak si pozriete, že mali sa navyšovať ceny plynu o 120%, pričom odporúčania Európskej komisie, že hovoria nepomáhať ľuďom, tak napriek tomu ideme domácnostiam pomôcť a týka sa to väčšiny obyvateľov na Slovensku. Druhá pomoc, o ktorej sa bavíme, a ešte by som pri tých energiách chcel povedať jednu vec, dobrou správou pre Slovensko je, že inflácia na budúci rok by nám mala klesnúť na 3,2% z predchádzajúcich z tohto roku, kde je priemer inflácie na úrovni vyše 10,7% v roku 2022 na 12,7% a práve tá pomoc s tými energiami tvorí významnú časť toho poklesu tej ceny. Čiže na jednej strane hovoríme, možno budeme hovoriť ešte o potravinách, ale už dnes riešime v podstate infláciu, zdražovanie na Slovensku s týmito opatreniami. Druhá vec, pomoc hypotékami, aby sa na to nezabudlo. Tam napríklad ideme pomáhať práve mladým ľuďom, aby si mohli zobrať novú hypotéku a bavíme sa, aby mali svoje bývanie. Slováci sú zvyknutí na vlastné bývanie a na druhej strane chceme podporiť takto aj stavebníctvo bez toho, aby si ľudia brali hypotéky. Stavebníctvo bude stagnovať a už vidíme pokles stavebníctva. Čiže to sú ďalšie pomoci ľuďom na Slovensku. Nemám tu ľudí. Ako, oni by mi povedali tak, ale... Pozrite sa, veľa vecí, čo sme možno plánovali, robiť nebudeme, ale priamo konkrétne k tomuto kašteľu vám fakt neviem povedať. Rád vám poskytnem informáciu. Keby som tu mal kolegov z rozpočtu, tak tí by mi povedali okamžite, že či tam, viem, že tam bola plánovaná nejaká suma, ale neviem, či sa nejakým spôsobom redukovala alebo podobne. Ale to sa bude týkať aj iných projektov, samozrejme, ktoré sme plánovali na Slovensku. Ja by som bol najradšej, aby sa väčšina projektov robila práve z eurofondov, aby sme dočerpali eurofondy, vzhľadom na to, ako sa nečerpali v minulosti, alebo aké problémy sú pri čerpaní a hlavne z plánu obnovy, kde máme obrovskú sumu a chýbajú nám projekty. Na ministerstve financií máme zaparkované miliardy eur, ktoré sa nemíňajú kvôli tomu, že bývalá vláda nebola schopná dodať projekty. Tie míľniky, o ktorých sa tu bavíme, urobili zle pánu ministrovi, urobili zle ministerstvu financí, ministerstvu práce, sociálnych vecí, absolútnou neodbornosťou a ešte aj nedodali žiadne projekty k tomuto plánu obnovy. Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Dovidenia.